Včelárske rastliny. Voláme ich aj medonosné, znáškové alebo tiež včelársky významné rastliny. Včelárske rastliny rozdeľujeme na medonosné rastliny, z nich je hlavne med. Tu patria nektárodajné rastliny a rastliny s medovicou. Peľodajné rastliny, z nich je hlavne peľ. Rastliny tiež poskytujú včelám cukrové, živicové a olejové výlučky. Včely ich zbierajú a vyrábajú z nich propolis a pergu. Medzi včelárske rastliny patria dreviny a byliny, letničky, trvalky, rody viacerých druhov, poľnohospodárske užitkové rastliny. Včela zbiera svoju potravu, včeliu pastvu v okolí 2 až 5 kilometrov. Včelárske rastliny. Voláme ich aj medonosné, včelársky významné alebo znáškové rastliny.